Prepáčte za otvorenosť, ale Európska rada začína bodom číslo 1. Peniaze pre Ukrajinu. Bodom číslo 2. Zbranie pre Ukrajinu. Bodom číslo 3. Dávame dosť Ukrajine. Bodom číslo 4. Pôžičky Ukrajine. Bodom číslo 5. Majú sa Ukrajinci dobre? Bodom číslo 6. Ale nič. A až na záver sa ideme zaoberať konkurencieschopnosťou Európskej únie. Pán komisár, ak nezačneme hovoriť úplne vážne o tom, čo ideme urobiť pre automobilový priemysel, teraz hovorím o Slovensku, a nezačneme hovoriť o tom, čo sa bude diať, pokiaľ ide vysoké ceny energií, tak príde obdobie, kedy môžeme organizovať koľko len chceme exportných dní, ale nebudeme konkurencieschopní a nebudeme schopní tieto výrobky vyvážať preč. Ja nepodporím 19. balík proti Ruskej federácii, pokiaľ nebudeme vidieť v záveroch Európskej rady rozumné návrhy, formulácie a pokyny pre Európsku komisiu, pretože ja vnímam úlohu Európskej rady v tom, že ako lídri dávame určité pokyny Európskej komisii, ktorá je výkonný exekutívny orgán. A myslím si, že včera som jasne toto zdôraznil predsedovi Európskej rady a našou povinnosťou je teraz, pán minister, prísť s rozumnými návrhmi na doplnenie záverov Európskej rady, pokiaľ ide o výrobu aut a pokiaľ ide o ceny elektrickej energie. My do konceptu podpory exportu prinášame aj politické novum, a to je novum zahraničnej politiky suverénnej slovenskej, ktorá je orientovaná na všetky 4 svetové strany. Ja jednoducho odmietam si dávať akékoľvek ideologické okuliare. Všade tam, kde je záujem o nás, musíme aj my prejavovať záujem o našich partnerov. A hovorím to tu bez akýchkoľvek prekážok. Vyzývam slovenskú politickú scénu, vyzývam slovenskú podnikateľskú scénu, pripravme sa na znovuobnovenie vzťahov s Ruskou federáciou, pretože vojna raz skončí. A prosím, nemajme naivné predstavy, že Rusko zostane ako keby odizolované, pretože všetci tam znovu sa budú vrácať a všetci budú hľadať obchodné príležitosti. Aj preto si myslím, že by sme mali uvažovať o štandardných krokoch, to znamená zasadnutie zmiešaných komisí. Opäť by sme sa mali pripraviť na povojnový stav, ktorý nepochybne nastane. Či to bude o mesiac, o rok, alebo okoľko v tomto okamihu povedať, nevieme. Veľmi pozorne sme všetci sledovali tzv. Autosummit, ktorý bol v Nemecku. My sme v ten istý deň na Slovensku urobili stretnutie za prítomnosti pani podpredsedničky vlády a ministerky hospodárstva s výrobcami aut tu doma. A naozaj prevláda názor, poviem to v formulácii, ktorú sme prijali, že treba zrevidovať rozhodnutie, ktoré sa týka roku 2035, čiže to je zákaz výroby aut